Dobrý deň, no tak toto je doktorka Dáša. Šarlotka, bolí mi brúško. Ahoj, Šarlotka. Tak poď so mnou a pozrieme sa na to tvoje brúško, dobre? Poďte so mnou. Zistili ste už niečo? Poď, mrkneme do systému, či už prišli výsledky. A kam sa tak ponáhľaš vlastne? Však si užívaj, že nie si v škole. Dáš mi ospravedlnenku? No, že si to ty. Aj na zajtra? Mhm, výsledky sú v norme, teda zápal to nie je. Tak potom z čoho to mám? Ajda, ja viem, že to je trápna téma. Ja nemám menštruáciu, už som ti to povedala. Ani žiadnu inú takú chorobu nemám. Som nič také nerobila. Dobre, ja ti verím, ukľudni sa. No čo, už ste niečo zistili? Vy ste Adam sestry, ty vole. Z krvi nič, ale pošleme ju ešte k okožnej. Ja sa asi zabijem, ak budem alergická na ten lesk. No to by bolo hrozné. No hlavne to už zistite. Doktorka Agátka, neruším? Máme tu práve pacientku. Dlho vás nezdržím. Kľudne si to vybavte, my už to zvládneme. Poď. A prišli ste skontrolovať tú ruku však, udať? Nedalo mi to. Musel som vám to priniesť. Čo je to? Lístky na skrotenie zlej ženy. Dnes. Národné divadlo. Pridáte sa ku mne? Špeciálna premiéra. Práve dnes musím byť s malou. Zaplatím najlepšiu opatrovateľku. Mám s ňou dobré skúsenosti. Vychovala všetky moje deti. Je to od vás veľmi šľachetné, ale... Berte to ako poďakovanie za to, že sa o mňa tak pekne staráte. Budú tam všetci herci, aj catering. Toho nepozná. Robota! Máme prípad. Muž, 40 rokov, sťažuje sa na bolesti brucha. Opakovanie vracia, má triašku. Brucho doskovité, vitálne funkcie v norme. Dobre, urobíme krvný obraz, biochemiu a hemokoagulačné. Beriem ho na sono. Na tri, hop! Môžete to mať z jedla? Dalo by sa to tak povedať? Mal som zo pár hodnokov. Mohol som sa otráviť. No, na to sa pokúsime prísť. Idem s tebou. Jasne, poď. Kam idete? Urgentný prípad. Aha. Ja vás tu počkám. No tak toto bude na dlho. No, trvám na to. Ja byť vami, tak sa tu veľmi nezdržiavam, lebo s tou rukou ešte nie ste fit. A tu sú samé vírusy a baktérie, spôsobujú choroby a s chorobou sú grcky, do jednej ste práve skupili. Idem. Je to možné, toto? No a čo, všimol som si, že máte nové hodinky. Ruka sama ako? V poriadku, absolútne. A nemám sa vám na ňu pre istotu pozrieť? Či ste tu náhodou niečo nechytili? No, radšej mi povedzte, kde je tu WC. Poď ideme na kožnú. To čo bolo za typke? To nechceš.